Je 5. apríl, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Vláda Srbska dnes na zasadnutí schválila memorandum o porozumení s francúzskym elektrohospodárstvom o nadviazaní dlhodobého dialógu a spolupráce v oblasti energetickej tranzície a nízkouhlíkových technológií. Týmto memorandum vznikajú podmienky na strategické partnerstvo s francúzskym elektrohospodárstvom, na zhodnotenie potenciálu rozvoja nukleárneho civilného programu v Srbsku s podporou rozvoja odborných kádrov a výmeny technických poznatkov. Francúzska strana vyjadrila záujem o spoluprácu so Srbskom pri rozvoji nových a pri revitalizácii už existujúcich hydroelektrární s cieľom zabezpečiť krajine energetickú bezpečnosť, pričom sa budú rozvíjať najlepšie medzinárodné vzťahy a štandardy v oblasti životného prostredia, technológie a praxe. Vyhlásila to ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová. Pred podpísaním memoranda sa ministerka v budove vlády stretla s francúzskym veľvyslancom v Srbsku Pierom Košárom, s ktorým hovorila o spolupráci v oblasti energetiky a tiež o prípravách čoskorej návštevy prezidenta Alexandra Vučiča, ktorý navštívi hlavu francúzskeho štátu. Stále sa pátra po tele dvojročnej Danky Iličovej. Včera na základe stôp krvi v aute polícia chytila dvoch mužov, pracovníkov podniku Vodovod v Bore, ktorí sa priznali k tomu, že dievča autom zrazili, jej bezvládne telo dali do kufra a odviezli na skládku odpadu. 50-ročný S.J. a D.D. sa k činu priznali. Telo dieťatka sa však zatiaľ nepodarilo nájsť, nakoľko jeden z mužov sa po niekoľkých dňoch na skládku odpadu vrátil a odniesol telo na iné miesto. Polícia zatiaľ neposkytuje žiadne detailné informácie. Obyvatelia Boru zapaľujú sviečky na znak úcty malej obete a nemôžu veriť, že toto je koniec, lebo všetci dúfali, že sa dieťa nájde živé. Ostaneme ešte pri téme, ktorá sa týka polície, tentoraz v oblasti dopravy. Dopravní policajti pri bežnej kontrole premávky zastavili niekoľkých vodičov, ktorí si za volant sadli, aj keď by nemali. V Novej Pazove si za volant auta značky Opel sadla 34-ročná žena, ktorej v tele namerali 2,21 promile alkoholu a v takomto stave vyletela z cesty a narazila do zaparkovaného auta, pričom sa ľahšie zranila. V Indii hliadka zastavila cyklistu, ktorý nafúkal 2,12 promile. 37-ročný vodič auta značky Volkswagen mal 1,92 promile a 47-ročný šofer auta značky Peugeot 1,95 promile. V Starej Pazove sa trestu nevyhne 34-ročný šofer auta značky BMW, ktorý mal v tele kokaín, a 23-ročný šofer auta značky Audi bol pozitívny na kokaín aj marihuanu. Všetkých čaká výsluch pred priestupkovým sudcom. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy. S dopravou súvisia aj pohonné hmoty. Najbližších 7 dní liter eurodízlu stojí 206 dinárov a liter benzínu 193 dinárov. Oproti minulým dňom aj diesel, aj benzín zdraželi o 3 dináre za liter. Nové ceny sú platné do piatka 12. apríla. Ľahké elektrické vozidlá, teda elektrické kolobežky, sa od dnes, od 5. apríla, dajú registrovať, čo je podmienkou, pretože od 15. júna sa môže jazdiť len na elektrických kolobežkách, ktoré sú zaevidované, vyhlásil to pomocník riaditeľa agentúry pre bezpečnosť v doprave Srbska Mirko Kokovič. Súbor nových pravidiel nadobudol platnosť dnes a celé znenie možno nájsť na webovej stránke agentúry. Je tam aj tlačivo žiadosť. Vyplnená žiadosť, doklad o zaplatenom poplatku a technická dokumentácia, to je základ potrebný na vybavenie registračnej nálepky. Ako vysvetlil inžinier dopravy profesor dr. George Vraneš, v žiadosti treba uviesť osobné údaje a tiež údaje o elektrickom vozidle, ako sú značka, typ, sila elektromotora, najvyššia konštruktívna rýchlosť, hmotnosť vozidla a podobne. Po 15. júni môžu v teréne jazdiť iba elektrické kolobežky, na ktorých bude viditeľne nalepená registračná nálepka.
Žiaci 8 ročníkov majú v termíne od 8. do 11. apríla v prípade potreby možnosť podať žiadosť na zmenu tretieho zvoleného predmetu, ktorý budú absolvovať v rámci záverečných testov. Ako je zverejnené na portáli Moja stredná škola, podávať žiadosť môže žiak len na svojej domácej škole, ktorú riadne navštevuje, a to v čase od 8. do 15. hodiny. Zmena tretieho predmetu nie je možná elektronicky z domáceho prostredia. Zverejnenie záverečného definitívneho zoznamu bude na stránke Moja stredná škola v piatok 12. apríla o 8. hodine a hneď potom tieto zoznamy budú mať aj školy. V Srbsku je na záverečné skúšky prihlásených vyše 64 800 osmakov. Najväčší záujem je o tretí predmet geografiu, a to 40% žiakov, potom biológia 36%, na dejepis sa prihlásilo len 10%, na chémiu 7% a fyziku 6% u osmakov. Záverečné testy budú u osmaci robiť od 17. do 19. júna, predbežné výsledky budú zverejnené 21. júna a definitívne záverečné výsledky 24. júna. Slováci na Slovensku sa zajtra vyberú k volebným urnám, a to už po druhý krát za posledné 2 týždne. Koniec sa bude druhé kolo voľby prezidenta Slovenskej republiky. Kandidáti sú dvaja, 60-ročný slovenský diplomat a politik Ivan Korčok, ktorý pôsobil napríklad aj ako minister zahraničných vecí, a druhým kandidátom je 49-ročný politik, v súčasnosti predseda Národnej rady Slovenskej republiky, Peter Pellegrini. Podľa prieskumných agentúr na víťazstvo sú veľmi vyrovnané. Obaja politici majú silné základne voličov a je medzi nimi len minimálny percentný rozdiel. Volebné miestnosti budú na Slovensku otvorené zajtra od 7. do 22. hodiny. V poslednom čase čoraz viac ľudí sa sťahuje na dedinu, kde je väčší pokoj, menšia premávka, ale aj menej zdravotníckych zariadení či kultúrnych podujatí. Ako vyhlásil minister starostlivosti o vidiek Milan Krkobabič, ešte 100 rodín, ktoré získali bezplatné domy na vidieku, sa bude môcť presťahovať do jedného mesiaca. Ako dodal, o tento program je veľký záujem, ktorý neklesá, ale postupne rastie. Štát má vo svojom rozpočte vyčlenené finančné prostriedky na tieto účely, takže sa pokračuje ďalej. Veľký záujem je o život na vidieku vo Vojvodine, lebo je to rozvinutá oblasť s dobrou infraštruktúrou. Odkedy ministerstvo ponúklo tento program, teda bezplatné domy na dedine pre mladé rodiny, ožil život vo vyše 3000 domoch, čo je výnimočný úspech, najmä ak sa v tých domoch počuje aj detský hlas. Milovníci psov rasy nemecký ovčiak budú mať v nedeľu 7. apríla možnosť v Starých Bálnovciach pozrieť si prvú špecializovanú výstavu psov tejto rasy. Začiatok je o 9. hodine a akcia sa bude konať v priestoroch štadiónu FK Dunaj. Ide o výstavu medzinárodného charakteru, lebo okrem Srbska budú tu vystavené aj psi z Bosny a Hercegoviny, Chorvátska a Maďarska, spolu 120 zvierat. Organizátorom výstavy je kinologický spolok SREM Istok Nové Bánovce a podporu poskytla obec Stará Pazova, turistická organizácia Stará Pazova a verejné komunálne podniky. Okrem psíkov tu bude aj občerstvenie a dobrá zábava. Akcii by malo prijať aj dobré počasie. V porote budú traja eminentní rozhodcovia, ktorí v každej určenej triede psov vyberú po 3 najkrajších a vyberú aj po 1 najkrajšom psovi v jednotlivých kategóriách. Knižnica Dosité Obradoviča v Starej Pazove bude čoskoro otvorená. Ako pre RTV Stará Pazova povedala riaditeľka knižnice Mária Vučkovičová, 3 týždne trvala kompletná inventúra knižného fondu a štatistika hovorí, že knižnica má vo svojom fonde 90 000 titulov a priamo v Starej Pazove okolo 2500 členov čitateľov. Dvere sa otvoria v pondelok 8. apríla a aj v následujúcom období sa bude pokračovať s literárnymi večerami, šírkami, promóciami kníh či ďalšími kultúrnymi obsahmi. Kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy zajtra organizuje koncert s názvom V kole s priateľmi. Ide o spoločný koncert, kde vystúpia aj členovia mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva z Novej Pazovy. Koncert začína v divadelnej sále v Starej Pazove o 18. hodine a vstupné je 500 dinárov.
Všetci moji a vaši, to je názov umeleckej výstavy žiakov Milodarky Braletičovej, ktorá bude otvorená zajtra v Novopazovskej galérii Domu kultúry. Milodarka je výtvarný pedagóg v Novej Pazove a vyše 20 rokov pracuje v rámci výtvarného krúžku pri kultúrno-umeleckom spolku Mladosť, kde sa schádzajú talentované deti, ktoré majú vzťah k výtvarnému umeniu. Výstava začína zajtra o 19. hodine. Ešte pozvánka do kina. V pondelok aj útorok 8. a 9. apríla sa budú premietať v Starej Pazove dva filmy. O 18. hodine titul pre menších divákov Družina z džungle 2. Je to francúzsky rodinný animovaný film o tom, ako nepriateľ postriekal celú džungľu rúžovou penou, ktorá pri kontakte s vodou exploduje. Kamaráti z džungle musia dať všetko do poriadku skôr, ako začne sezóna dažďov. O 20. hodine sa bude premietať portugalský horor Amelina Deca, v ktorej Edward a jeho priateľka pátrajú po jeho biologickej rodine. Vstupné do kina je 400 dinárov. Futbal a víkend. V rámci 21. kola srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac cestuje do Bačkej Palanky, kde si sily odmeria s klubom OFK Bačka. Podunavac privíta na svojom teréne Naftagas Zelemíra a jednota hostuje v Novom Sade, kde ich privítajú súperi klubu Kabel. 21. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh, Radničky z Novej Pazovy hrá s Hajdukom v Beške, Dunaj zo Starých Bánoviec hosťuje v Rumenke, kde ho privíta jednota a Jadran v Golubinciach si zmeria sily s Hajdukom z Divoša. Ešte Sriemská liga Sremac z Vojky sa stretne so Sremcom v Deči. Staropazovská jednota odohrá svoj zápas o 10. hodine a všetky ostatné stretnutia sú naplánované na 16. hodinu. Víkend bude príjemný, suchý, teplý, polooblačno, v sobotu viac oblakov, v nedeľu viac slnka a hodnoty na teplomery okolo 11, 12 až do 27 stupňov. Po obidva dni zafúka len slabší vietor. Ani dnes nezabudneme na meninovú rubriku. Vo Vojvodine sviatok mena oslavuje dnes Bohuslav, zajtra Irena a v nedeľu Radhošť. To už bola bodka za piatkovými správami. Želáme vám príjemný jarný víkend.